Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii týkajúcu sa uznesenia o Istanbulskom dohovore. A na začiatku, na úvod, dovolte, aby som privítal prvého podpredsedu Slovenskej národnej strany a zároveň poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Jaroslava Pašku, podpredsedničku Slovenskej národnej strany, pani Evu Smolíkovú a podpredsedu Slovenskej národnej strany, Štefana Zelníka. Ako prvý pán podpredseda Jaroslav Paška, nech sa páči. Takže ctená dáma, vážení páni, na rokovaní pléna Národnej rady sme mali bod, ktorý sa týkal Istanbulského dohovoru, ale nie v časti týkajúce sa Rady Európy, tento raz v komunikácii s inštitúciami Európskej únie, pretože Európska únia ako inštitúcia sa rozhodla pristúpiť k Istanbulského dohovoru, čo by pre členské štáty Európskej únie mohlo znamenať, že napriek tomu, že k tomuto dohovoru nepristúpili, mohli by niektoré záväzky z tohto dokumentu byť prenesené do ich legislatívy a právneho systému. Preto keď sa nás obrátil súdny dvor Európskej únie na Slovenskú republiku o stanovisko k procedúre a procesu prijímania Istanbulského dohovoru do práva Európskej únie a pristúpenie Európskej únie k tomuto dokumentu, tak bolo potrebné a je potrebné formulovať stanovisko Slovenskú republiku, ktoré vznáša isté výhrady voči tejto procedúre a aj voči vymedzeniu právneho základu, na základe ktoré sa bude postupovať pri implementácii tohto dohovoru. Keďže samotný Európsky parlament nemal právnu istotu v tom, či má oprávnenie Európska únia pristúpiť k tomuto dohovoru, pretože niektoré oblasti, ktoré rieši Istanbulský dohovor, sa týkajú trestného práva alebo iných oblastí, ktoré sú zásadne v rukách členských štátov, tak požiadal súdny dvor o to, či proces, ktorý navrhuje Európsky parlament, je v súlade s právom Európskej únie. Súdny dvor sa následne obrátil na členské štáty, aby sa k tomuto tejto téme vyjadrili, a preto sme sa rozhodli, že je potrebné pre ministerstvo spravodlivosti, ktoré nás v tejto agende zastupuje, vytvoriť istý rámec, právny rámec, ktorý by definoval postoj Národnej rady Slovenskej republiky k procesu potenciálneho prijímania Istanbulského dohovoru Európskou úniou. Takže merito rokovania dnešnej schôdze Národnej rady nebolo o tom, či prehodnocujeme stanovisko k Istanbulskému dohovoru, alebo či nejakým spôsobom hľadáme nejaké nové formulácie. Nie. Národná rada sa vyjadrovala k tomu, aký mandát dá vláde Slovenskej republiky, aby sa podľa tohto mandátu vedela vláda zachovať pri rokovaniach, či už v Európskom parlamente, v Európskej rade, Európskej komisii, prípadne na súdnom dvore, aké stanoviska má prezentovať za Slovenskú republiku. Z podstaty veci vyplýva, že naozaj ten proces môže byť veľmi komplikovaný, ale môže skončiť, povedal by som aj tým, že väčšinovým hlasovaním bude snaha pretlačiť fungovanie Istanbulského dohovoru do práva aj tých štátov, ktoré k tomuto dohovoru nepristúpili. Pokiaľ viem, tak sa jedná najmä o Bulharsku a Slovenskú republiku, kde je to už jasné, ale aj v tých štátoch, kde Istanbulský dohovor nejakým spôsobom akceptovali, tak sa ozývajú po skúsenostiach s aplikáciou jednotlivých ustanovení Istanbulského dohovoru do práva Európskej únie a do práva národných štátov sa ozývajú výhrady, ktoré možno celú tú procedúru budú komplikovať, pretože niektoré štáty zvažujú odstúpenie od Istanbulského dohovoru. Toľko úvodom a snáď by som len doplnil to, že to rozhodnutie v tej forme sumárnej pripomína teda vláde Slovenskej republiky, že už v marci Národná rada rozhodla o tom, že je ratifikačný proces prakticky ukončený a že Národná rada nepristúpi, nedáva súhlas na to, aby bol Istanbulský dohovor ratifikovaný. Požiadala Národná rada v marci o to, aby slovenská vláda informovala Radu Európy o tomto rozhodnutí Slovenskej republiky. Ďalej v ďalšom bode uvádzame, že Národná rada si neželá, aby prostredníctvom Európskej únie boli zavádzané niektoré alebo tie ustanovenia
Istanbulského dohovoru do nášho slovenského práva, s ktorými Národná rada nesúhlasí. V ďalšom bode uvádzame, že vzhľadom na to, že Slovensko nie je zmluvným štátom Istanbulského dohovoru, si neželá Slovenská republika ani to, aby Európska únia pristúpila k tomuto dokumentu v celku, vo všetkých teda pasážach a častiach, tak, aby neohrozila náš právny systém týmto pristupovaním. Ďalej sme formulovali stanovisko, kde dávame vláde pokyny, aby v prípade ďalších rokovaní, či už na súdnom dvore Európskej únie alebo v inštitúciách Európskej únie, slovenská vláda dôsledne zastupovala a reprezentovala stanovisko Národnej rady, že odmietame aplikáciu Istanbulského dohovoru v práve Slovenskej republiky. No a na záver, na rozdiel od predchádzajúceho uznesenia, sme aj požiadali vládu, aby pán predseda vlády alebo vláda informovala Národnú radu o krokoch a opatreniach, ktoré urobila či už vo vzťahu k prvému uzneseniu Národnej rady, a to do 15. decembra, alebo k druhému uzneseniu Národnej rady, a to do 15. januára budúceho roka, pretože, ako sa ukázalo, na samotnom ministerstve spravodlivosti nemali informácie a žiadne pokyny od vlády, ako sa majú k požiadavke súdneho dvora zachovať. A preto v podstate nám avizovali aj ten problém, že síce požiadavka od súdneho dvora na Slovensku republiku prišla, ale nemajú, povedal by som, rámec, podľa ktorého by mali formulovať svoje spätné stanovisko. Takže toľko o uznesení Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá sa nezaoberala podstatou Istanbulského dohovoru, ale sa zaoberalo procedúrou a možnosťami ďalšieho rámcovania tej diskusie o pristupovaní Európskej únie k tomuto dokumentu a dôsledkov voči Slovenskej republike. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Ešte môžeme? Asi to budem, či chceš. Dobrý deň, prajem. Ja len veľmi v krátkosti poviem, že Slovenská národná strana, všetci my sme zásadne a odmietame akúkoľvek formu násilia, či je to na ženách, ale zároveň aj na mužoch, senioroch, deťoch a vôbec akúkoľvek formu. A to sme o tom hovorili v tom prvom hlasovaní pred pár mesiacmi, keď sme sa k Istanbulskému dohovoru vyjadrovali, a to platí aj naďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za možnosť vystúpiť, a len veľmi krátkou reakciou na rozpravu, ktorú mali opoziční politici, ktorí sa snažia ospravedlňovať Istanbulský dohovor práve pod rúškom toho, že to je ochrana práva žien. Ale treba povedať, že nikto z nás není proti akému, to už čo povedala pani kolegyňa Smolíková, zásadne sme proti akémukoľvek násiliu. To, čo ale dôležité v Istanbulskom dohovore, je zakomponované práve ideológia transgender, teda rodová rovnosť, ktorú, poďte sa, dneska už máte dôsledky. Prvé, muž, ktorý sa cíti byť žena, súťaží so ženami, vyhrá. Ja sa pýtam, je to naozaj ochrana práva žien pod týmto? A to, že chceme na základe, by sme museli na základe Istanbulského dohovoru zaviesť vyučovanie v základných školách o rodovej rovnosti a mútiť deti a proste vplývať na ich psychiku a na ich výchovu tým, že veď sa môžeš rozhodnúť, či chceš byť chlapec alebo dievča. Prosím vás, ktokoľvek z nás má zakodované, či to je každej kožnej bunke, vo vlase, v nechte, kdekoľvek, keď zoberiete, muž je XY, žena je X. Takže hovoriť o tom, že nech sa dieťa rozhodne a takýmto spôsobom miliť a zneisťovať deti, toto by sme nemali dopustiť a našou povinnosťou je uchrániť mladú generáciu. Ja ešte len doplním, že náš názor nie je ojedinelý, pretože treba si pozrieť, ako dopadlo hlasovanie v Národnej rade. Ja chcem poďakovať naozaj všetkým poslancom naprieč politickým spektrom, ktorí toto uznesenie podporili. Dnes za naše uznesenie znova zahlasovala viac ako ústavná väčšina zákonodarcov. Tento návrh získal 93 hlasov. A to ešte sa stalo, že niektorí sa pomýlili, čo nahlasovali potom po hlasovaní, prípadne niektorí, o ktorých vieme, že majú rovnaké zmýšľanie a už v prvom kole vlastne v marci podporili prvé uznesenie. Takže predpokladáme, keď sme si načítali ten počet hlasov, ktoré toto uznesenie by bolo získalo, keby sa niekto nepomýlil alebo nechýbal, znova by toto uznesenie malo viac ako 100 hlasov v Národnej rade. Proti tomuto uzneseniu bolo len 29 zákonodarcov. To si tiež treba uvedomiť. Čiže myslím si, že tu je absolútne jasné, akým spôsobom a aké zloženie Národnej rady tu máme. To nie sú poslanci, ktorí
teraz len tak z ničoho nič hlasujú za nejaké uznesenie, ktoré predkladáme. Oni presne vedia, o čo sa jedná. A hodnoty, ktoré sme uvádzali, ktoré sa snažíme chrániť, sú všeobecné, to sú hodnoty zdravého rozumu. Preto som naozaj rád a chcem aj poďakovať ostatným kolegom, že toto naše uznesenie podporili. Ďakujem. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Pán Páška, ešte začiatkom mesiaca, keď ste upozorňovali na tú nečinnosť ministerstva spravodlivosti, tak vlastne minister spravodlivosti hovoril, že on potom, čo dostal tú výzvu zo súdneho dvora, že on sa okamžite obrátil vtedy na Národnú radu, lebo že potrebuje od nich usmernenie, nie z vlády. Tak moja otázka je, že prečo až teraz sa pristupuje k tomu usmerneniu? Priznám sa, že sme reagovali operatívne, ako náhle sme sa dozvedeli, že ministerstvo spravodlivosti má problém s formulovaním svojho postoja. A podali sme návrh uznesenia, ktorý však musel čakať na termín vyhlásenia schôdze Národnej rady a potom bol zaradený podľa programu na dnešný deň. A ako náhle my sme podali uznesenie, návrh uznesenia Národnej rady, tak výzva, ktorá prišla do Európskeho výboru, pán predseda výboru považoval za zbytočné prerokovať vo výbore, Európskom výbore Národnej rady, tento problém alebo túto otázku, pretože vedel, že už je podané na návrh na schôdzu Národnej rady návrh uznesenia, ktorý ako taký v závere sformuloval, povedal by som, tie rámce pre správanie sa ministerstva spravodlivosti. Chcem povedať, že pri tých konzultáciách sme si prešli aj opatrenia a kroky ministerstva spravodlivosti, ktoré môže v tejto veci vykonať, aký má zase mandát voči orgánom súdneho dvora. A prešli sme si, povedal by som, aj tie následné prípadné postupy a snažili sme sa to uznesenie formulovať tak, aby ich vykonávacie úkony jednak mohli byť v súlade s týmto a nakoniec, aby aj tie ich vykonávacie postupy boli determinované týmto rozhodnutím. Takže ja verím, že po prijatí tohto uznesenia na ministerstve spravodlivosti už budú vedieť, čo majú napísať, akú majú dať odpoveď súdnemu dvoru a že sa majú usilovať o to, aby akékoľvek rozhodovanie v tejto veci prechádzalo viacerými rozhodnutiami, aby Európska rada nebola vylúčená z rozhodovania o pristupovaní k dohovoru. A na Európskej rade, kde máme zastúpenie predsedom vlády, aby sa rozhodovalo, ak sa bude rozhodovať, tak aby bol názor Slovenskej republiky akceptovaný, či už pri hlasovaní potenciálnom, alebo už predtým pri zaradovaní do programu. Pretože ak by bol veľmi silný tlak, tak práve cez to zaradovanie do programu vieme zablokovať riešeniu, ktoré by mohlo pre nás byť nepriateľné. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia. Joj, stále hovoríte istanbulský dohovor, ale on sa to volá Dohovor Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu. To, že domáce násilie na Slovensku, ale všade v Európe je rozšírené, je pravda. V posledných dňoch sú veľké iniciatívy po všetkých mestách. Mali sme tu veľký príklad Violi od prístavu. Ja som si to len tak zbežne pozeral, nemám pocit, že by tam sa mali meniť školské osnovy o tom, že sa bude učiť o tom, že niekto môže byť dievčatko, chlapec. Nie je to z vašej strany len také predvolebné strašenie, tak povediac, na kufu a kotlebovcov? Ďakujem. Viete čo, no používate interpretáciu našich opozičných kolegov, ktorí sa naozaj k meritu veci vôbec nevyjadrili. Pretože za prvé termín a tému rokovania nám určil Súdny dvor Európskej únie. To sme si nevymysleli. My sme sa nemuseli zaoberať touto otázkou, keby zo Súdneho dvora Európskej únie prišla výzva na Slovenskú republiku, aby sa Slovenská republika jednoznačne vyjadrila k dvom alternatívam, ktoré Súdny dvor má pripravené na ďalší postup. Takže my sme dostali výzvu od Súdneho dvora, aby sa k tomuto vyjadrili. Preto Národná rada prerokovala procedúru a vôbec neriešila otázku istanbulského dohovora o jeho obsahu alebo tie veci, ktoré ste spomínali. A pán Zelník vám určite vysvetlí, kde v istanbulskom dohovore, v ktorej pasáži, v ktorom ustanovení sa o tomto, konkrétne o tých školách hovorí, pretože dával odpoveď pánovi Dostálovi, ktorý tvrdil tiež to, čo vy hovoríte, že tam nič také nie je. No, myslím, že to bol bod článok 14. Takže článku 14 je, povedal by som, požiadavka, aby sa do výchovy detí zapracovali rodová definícia, ktorá bola prijatá do Európy, ktorá je, myslím, v bode 3.
ak si dobre pamätám, alebo bude 4. Takže povedal by som také, to metenie verejnosti, ktoré vychádza z opozičných radov, je naozaj škodlivé, nemiestne. Je mi jasné, že nie každý si prečíta istanbulský dohovor, ak nie každý pochopí tie dôsledky, ale to, čo môžete exaktne vidieť, sú rozhodnutia európskych súdov a inštitúcií, ktoré používajú rodovú definíciu ako zámienku na to, aby v prípade protestov homosexuálnych párov, aby v takýchto prípadoch donútili členský štát umožniť im uzatvárať manželstva, respektívne umožniť im výchovu detí v tých krajinách, kde pristúpili členské štáty Európskej únie na akceptáciu tohto dohovoru a vytvorili podmienky pre tieto homosexuálne páry spoločne žiť. Dobre, tak máte vy nejaké návrhy, možno legislatívne, ja, možno iné, ešte, ako pomôcť tomu násiliu? Ešte, pretože každý má si niekde v rodine alebo medzi priateľmi najmä nejakú ženu, dievča, ktoré bol... Viete, ale vy hovoríte len o ženách a dievčatách. Bavme sa o násilí ako takom pre všetkých. To sa týka aj detí, aj seniorov. Samozrejme aj ženy. Treba jednoznačne odsúdiť akékoľvek násilie, akúkoľvek formu násiliu voči komukoľvek. To, čo sa stalo posledné dni, ak sme boli svedkami vlastne tých nešťastných udalostí, to nespáchal človek, to muselo byť zviera, ktoré to urobilo. A to treba jednoznačne odsúdiť, bez ohľadu na to, či to bola žena alebo muž, nevieme zatiaľ. Treba to jednoznačne odsúdiť. My trváme na tom, že v istanbulskom dohovore sú veci, ktoré vlastne riešia hlavne rozlíšenie pojmu pohlavie a rod. A to môže skomplikovať aj ďalší výklad niektorých ustanovení, pretože napríklad aj bulharský ústavný súd vyslovil, že istanbulský dohovor je v rozpore s ústavou a správnym poriadkom Bulharska, ktoré má zadefinované podobne má zadefinované manželstvo ako Slovenská republika. Čiže, viete, my nemôžeme vytrhnúť jednu vec, pretože tá sa nedá vytrhnúť z toho dohovoru. Riešme násilie ako celok. Ministerstvo spravodlivosti, keď sme sa aj rozprávali s nimi, že čo by sa dalo ešte urobiť, nám aj pán minister hovoril, že 90% z toho máme v trestnom poriadku. My sme za to, zvolajme okrúhly stôl. Ak treba riešiť násilie a ešte inak lepšie upraviť ochranu žien, detí, prípadne seniorov, sme za to, sme pripravení a zdvihneme za to ruky. Treba o tom rokovať a ak náhodou niečo ešte chýba v našom právnom poriadku, treba to tam dať. Sme za to. My sme aj čakali z ministerstva spravodlivosti, že niečo pripravia a samozrejme budeme nápomocní a za to budeme hlasovať. Určite áno. A ešte keď ste hovorili, že opoziční poslanci, nie opoziční poslanci, len niektorí opoziční poslanci, pretože drvivá väčšina opozičných poslancov za toto uznesenie hlasovalo z tzv. Aj demokratickej opozície. Čiže v úvodzovkách naozaj bolo to 29 ľudí, ktorí boli, 29 poslancov, ktorí boli proti tomu. Drvivá väčšina aj z tzv. Demokratickej opozície hlasovala za toto uznesenie. Čiže oni vedia, o čom hlasovali. A uvedomujú si veľmi dobre, čo istanbulský dohovor môže pre náš právny poriadok znamenať. Ďakujeme. Ďakujeme.